Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole s názvom S. Cestoviny sú bez mlieka. Makarna. Makarna. Sit zizdir. Sit zizdir. Mlieko je sit. Koncovka sis nám určuje, že je to bez mlieka. A dir je koncovka, ktorá sa používa v tretej osobe jednotného alebo množného čísla. Koláč je s cukrom. Pasta. Šeker lidir. Koncovka li, lebo je to s cukrom. Polievka je s mliekom. Čorba. Sit lidir. Sit. Mlieko, sit li. S mliekom a koncovka dir. Ješ polievku so syrom. Syr je peynir, so syrom peynirli. Peynirli. Čorbaji. Čorbaji. Pretože tam máme určitý člen. Takže použijeme špecifický priamy predmet. A ješ je jorsun. Jorsun. Mohli by sme tam pridať aj zámeno sen. Kávu bez cukru, prosím. Šekersis. Šekersis. Šeker cukor, šekersis bez cukru. Kahve. Kahve. A prosím, litven. Litven. Mohol by som tam dať aj nejakú kávu. Pir. Kahve. Litven. Pijem mlieko cukrom. Šekerli. Šeker, šekerli. Mlieko je sit. A pijem ičiorum. Deti majú radi alebo milujú mlieko bez cukru. Čočuklár. Čočuklár. Bez cukru je šekersis. Šekersis. Mlieko syty. Syty. A milujú seviolar. Seviolar. Dom má tri miestnosti. Tento dom. Tam ten dom. Šu ev. Ič odali. Doslova s tromi miestnostiami. Na slovičko ev mám video, kde to slovičko nebudete počuť, ale uvidíte názov filmu. Môj dom si ty. Pijeme čaj s cukrom. Bis. Bis. Šekerli. Šekerli. Čaj. Čaj. Ičeris. Ičeris. Šeker, šekerli. Alebo môžeme prehodiť aj poradie. Bis čaj, šekerli, ičeris. Pijem polievku bez soli. Jem polievku bez soli. Čorbaji. Čorbaji. Sütsis. Sütsis. Nie, to je mlieko. Sol je tus. Tusus. Bez mlieka tusus. A pijem ičiorum. Ičiorum. Pijem kávu s mliekom. Kávei. Kávei. Sitli. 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 A pijem ičiorum. Ičiorum. Moja mačka je jedlo bez soli. Začneme to bez soli. Tus, tusus. Jemeji. Moja mačka, kedy, kedym. A je jor. Jem cestoviny bez soli. Nie, bez soli, ale presný opak zo solou. Ben. Ben. Tuzlu. Tuzlu.
за солово, макарнаи, макарнаю, йорум. Йорум. Кава не е без млека. Раче би сум поведал кава е с млеком, але кава не е без млека. Каве без млека сюдзис, але даме запор дейл. Тато немоцница ма 563 местности. Буха стане 500. Беш из 63 одали. Местности одали. Дослова е то. Тото е немоцница с 563 местностями. Piju polievku zo solov, alebo keď chcete, jedia slanú polievku. Čorbají tuzlu ičiorlar. Koľko miestností má tvoj dom? Evin. Ev je dom, Evin tvoj dom. Evin, koľko? Kač. A miestnosti. Dom je s koľkými miestnosťami? Evin, kač, odali. Mačka je chlieb so syrom. Kedy? Syrový, peinirli. Ekmek. Jior. Chcem cestoviny bez syru. Alebo bez syra. Začnem tým bez syra. Syr je peinir. Bez syra. Pernisis. Cestoviny. Makarna. Nevidím tu určitý člen, tak nechám to takto. Pernisis makarna. A chcem istiorum. Uvidíme, či je to dobré. Perfektne.